Stala sa taká vec, že sme nakúpili rožky a chleba, ale pri poklade sme zistili, že sme zabudli zobrať kreditku, takže sme to nemohli zaplatiť, ale teta bola natoľko zlatá, že nám to dala na sekeru. Potrebujem pennyboard. Dneska decka dorábajú ich songy, takže idem pozrieť, ako im to ide. Dneska som sa naučila skladať texty a už to mám. Máš čo dopísaný text? Áno. Okay, o čom je? Taborek. No poď sem. Máme rozpísané nejaké slohy a teraz robíme na refréne ešte vnímanie. Babi to majú také babské. Nemajú to vôbec babské, oni to majú také metaforické. Ale jasné. Dosť dobré. Čo chceme kúpiť? Strašne veľa kešu. A pred 4 rokmi bol svet kešu. Ideme plávať. Kam? Ako ryby na plaváreň predsa. Pozri na to Beach Mukenen. Trička náhradné, gate náhradné, mikiny, plavky majú na sebe už od začiatku. Zober si to, to je jedno. Poďte, zoberte si. Modré. Cez okno. Cez okno. Cez okno. Momentálne čakáme na príchod našej nekúpacej skupiny. Kde sú? Takto sa prichádza v veľkom štýle. Brinzové halušky sa všetky zedli. Hlasovanie prebehlo úspešne. Bolo 100% zúčastnených. Pán revizor? Kontroloval som to 3-krát. 100% zúčastnených. Moment, akože teraz ide. Nie, akože vážne. To nemôžeme len tak vyhrknúť, ja neviem. Za chvíľku tak počkám. Takúto rôznorodú kombináciu synchronných songov, že dneska napísali sa. Nespomínam sa takú. Fakt
fakt to bolo super v tom, že ako to bolo rôznorodé, že každý ste proste na nejakej tej svojej ceste a idete si svoje. Hej. Takže za to vás chválim. Vybranosti ste ma napríklad strašne prekvapili, keď som to prvýkrát počul. No vlastne až dneska som to počul prvýkrát tak, jak to malo byť. Že to bola úplne rozhodne rovnocenná konkurencia. To fakt, že prekvapila, takisto aj Babi, úplne že zimopriavky na chrbte. A malo to svoju atmosféru, ktorá bola absolútne iná ako všetko ostatné. Každá tá skladba bola výsledkom toho, že každý v tej skupine má nejaké silné stránky, ktoré takto vyskočili, dali sa dokopy a to bola tá skladba, čo ani v profesionálnom hudobnom svete, povedzme si na rovinu, sa nestáva nejak často, je to skôr vzácnosť. Čiže myslím si, že toto, čo sa tu deje teraz a počas celého tohto tábora je niečo veľmi vzácne, čo sa treba pripraviť, teda, že je to úžasné a možno sa už nikdy v takejto forme nezopakuje. No a ja už len oceňujem to, že aká chémia medzi vami panovala v tej každej jednej kapele. Lebo to tiež nie je sranda, že cítite sa niektorí ľudia, ktorí sa nepoznáte a máte sa spolu zhrať. Aj keď sa poznáte, tak možno muzikánsky nie až tak dobre. No a že medzi vami niečo také panuje, tak to úplne výhra. Tí, čo budú Tomorrow Bandom na júlovom turnuse 2016, Zostal prvý navždy proste. Áno, takže tá kapela, ktorá to vyhrala, sú Beatlesáci. Valila sa tam hodinu a pol. Dal som také pozdraví, aký to dnes. Sme dali ven a ešte raz zatleskajme. Že ste si nás vypočuli, že sa vám to páčilo, že ste do toho tlieskali, že ste prípadne spievali s nami. A čo sa týka ostatných kapel, čo tu boli, tak sa mi to naozaj veľmi pekne páčilo. Braňovci, ako sú teda menovaní, tak to bola super príjemná relaxačná muzika. Dievčatá boli úplne vynikajúce, tiež vokály a ten spev vážne, to som mal ja zimomriavky a tá flauta bola to tiež vynikajúce, celkovo všetko. A čo sa týka jazzmenov, no tak to už som fakt odpadol. Tá basa, tie bicie a klavesy, všetko do toho, akože totálne, zavrel som si oči a cítil som neskutočnú kvalitu. Ale celkovo vážne boli všetci dobrí a ďakujem teda všetkým.